Ahojte, idem sa s vami podeliť takto z madraca, lebo som chorá, že často sa hovorí, že človek má byť sám so sebou a že nevie chvíľku posedieť so svojimi nepríjemnými emóciami a uteká pred nimi. A áno, toto sa niekedy deje, no, že človek uteká, ale niekedy je to práve zdravé. Niekedy príde taká nuda alebo taký pocit, že už človek sám nevydrží a musí si nájsť nejakú zábavu a pri tej zábave sa uvoľní a práve potom nervový systém má kapacitu ísť aj do tých nepríjemných pocitov a vypustiť napríklad tú galibu, vyplakať sa a podobne. Keď bude sedieť doma v tme, v tichu a snažiť sa vydolovať galibu a precítiť tie nepríjemné emócie, tak to nepôjde, lebo ten mozog ho tam nepustí. Potrebuje najprv tie príjemné podnety, aby sa uvoľnil, aby na to vôbec zabudol, že niečo také existuje a potom to práve môže výjsť.